Čaute, volám sa Enrico a som... Ja to neviem. Čaute, volám sa Enrico, mám 16 rokov a som tak trochu crazy. Ale v pohode. Chcel by som... Do piče. To je celé zle. Ježišmária. Ale vrátime sa k téme. Na YouTube som prišiel prednedávnom. Toto je moje prvé video a nazvem ho Beginning. Áno, beginning. Sám neviem, čo to znamená, ale kamarát mi povedal, že to znamená, že začiatok. Takže ja začínam s videami, s YouTubeom, tak som to nazval Beginning. Ako by som to aj mal pravdepodobne nazvať. Ja viem, teraz mám vlasy ako blázen, ale to si vôbec nemusíte všímať, lebo to je úplne nepodstatná vec. V prvom rade by som sa s vami chcel porozprávať o tom, že by som mohol vedieť to... Nie, že by som mohol vedieť, ja by som ich aj točil a budil to challenge, alebo jak to chcete povedať, mne to je jedno. Ale to vám vysvetlím za chvíľu. Teraz vám poviem pár informácií o mne. Takže prvá informácia. Volám sa Enrico Mrk, bývam v Nitre, mám 16 rokov, chodím na strednú priemyselnú odbornú... Nie, počkaj, jak to je? Stredná priemyselná odborná škola stavebná. Toto video robím bez strihu kvôli tomu, lebo sa mi to nechce strihať. Ale mne sa to nechce strihať, ale proste chcel by som to dať proste taký na prvýkrát, že aby som sa vedel viacejkrát vykoktať z tých vecí, aby to nebolo také moc vyrageované, že by som to tak sekal, ale proste tak. Takže to máme vybavené. Chcel by som točiť tie challenge, ale nebolo by to také challenge na ten spôsob, že čo ja viem, by som jedol pokazené vajíčka, alebo aj to by sa mohlo. Ale čo ja viem, že budem jesť také veci, ktoré by človeka aj nenapadli v živote dať do úst a nie, že jesť ich. A potom by som robil také challenge, napríklad, že by som robil úplne crazy veci, ako ste videli pred minútou, alebo tak nejak. To je tiež taká dobrá vecička, čo sú je to moja obľúbená vec a to sú podpalactva. Som tak trochu crazy, čo som vám už povedal a neviem, či som vám to povedal, ale to je úplne jedno. A nemyslíte si teraz, že za to, že to robím na jeden strih, tak som decko, ktoré nevie robiť na Sony Vegas. Akože ja na tom viem robiť, ale proste chcel som to tak dať, no. To je jedno. A potom by som robil určite gameplaye na hry hororové, alebo skôr aj na hry aj také multiplayer, do ktorých by ste sa zažili a niečo by sme rageovali a tak napríklad. A potom by som určite robil také pointovačné vlogy alebo niečo také nie na štýl, že ako som sa dneska mal, ale vlogy, ktoré budú určite obsahovať budú na tú tému, ktorú si vy sami vyberete a ja vám to všetko okomentujem. Napríklad vy sa budete pýtať na to, že prečo ešte stále nezborajú Lunik 9, tak ja vám to úplne vysvetlím. A v tomto bude náš život na YouTube. A už som dosť som už veľa rozprával, kokcem zase jak blázen, a chcel by som toto video už ukončiť a určite sa tešte na ďalšie video. Podporte ma lajkom, dislajkom, odberom, komentom. Ináč ten odber by sa fakt zišiel a ten komentík najviac, ale také slušné, dobre? Lebo ja viem, kde bývate. A nie je mi to úplne jedno. Dislike dajte, nedajte, ale povedzte mi aspoň do komentu, že prečo ste dali ten dislike. Kvalita videa, dobre. Ináč niektorí youtuberi mi hovorili, že nemám hovoriť o kvalite videa, že prečo sa mám za to hanbiť. Viete, objednal som si kameru, ale ja som taký nedočkavý, že by som strašne rýchlo to chcel natočiť, tak to točím na mojom mobile. Je to pohode mobil, takže ešte to trocha spravím a bude to OK. Dobre, už je to fakt všetko, lebo keď som jak ďábel. A čaute.